Ahojte, vítam vás pri ďalšom diele série Fitpoint. Taktiež pri vybalovaní nákupu niekedy premýšľate, kam vlastne dať napríklad vajce? Je lepšie ho dať do chladničky, špajzy alebo niekde úplne inde? Vďaka správnym podmienkam skladovania vám potraviny vydržia dlhšie čerstvé a chutné. To vám môže z mesačného rozpočtu ušetriť dosť veľa peňazí. V dnešnom diele sa preto zameriame na najdôležitejšie zásady skladovania potravín. Vďaka tomu budete konečne vedieť, čo kam patrí. Než vyrazíte na nákup, Zamyslite sa nad tým, čo všetko potrebujete kúpiť. V dnešnej dobe nie je totiž nutné robiť obrovské zásoby a kupovať veľa potravín len preto, že sú v akcii. Najprv sa pozrite, aké jedlo vám chýba a podľa toho urobte nákupný zoznam. Vďaka plánovaniu si tak nenakúpite zbytočne veľa potravín, ktoré nestihnete zjesť pred uplynutím dátumu spotreby. Môžete tak efektívne obmedziť zbytočné plitvanie jedlom. Pri balených potravinách, ako je napríklad rýža alebo plátkový sír, sa pozrite na obal. Na ňom nájdete odporúčaný spôsob skladovania aj dátum spotreby. Na tých čerstvých, kde patria napríklad mliečne výrobky alebo meso, nájdete označenie Spotrebujte do. Po uplynutí tohto dátumu už nie je vhodné potravinu konzumovať. Naopak na trvanlivých potravinách typu ryže, múky alebo granoly objavíte dátum minimálnej trvanlivosti. Pri tých platí, že sa môžu konzumovať aj po uplynutí tohto dátumu. Predtým je však dobre skontrolovať pár vecí. Vždy sa preto pozrite, či má potravina nepoškodený obal, neobsahuje škodcov a má normálnu farbu a vôňu. Inak by ste si asi veľmi nepochutili. Od dátumu spotreby a trvanlivosti prejdeme k ďalšej vychytávke, ktorá vám zjednoduší život. To je správne usporiadanie potravín. Tým skončiacim sa dátumom trvanlivosti urobte na poličke v chladničke alebo špajze priestor vpredu. Budú tak na očiach a vy budete mať jasno, že ich máte čo skoro zjesť. Naopak no potraviny s dlhšou životnosťou môžu na svoju príležitosť čakať viac vzadu. Pri ukladaní jedla myslíte aj na oddelenie čerstvých a už spracovaných súrovín. Odkladáte tak hlavne vaše krabičky s ovareným jedlom a čerstvé produkty ako je napríklad meso alebo zelenina. Rôzne druhy potravín taktiež dajte ďalej od seba. Vyhnete sa tak riziku skriženej kontaminácie a zabraňte tomu, aby si nežiadúci škodcovia pochutnali na jedle na vás. Niektoré potraviny sú na zlé podmienky citlivejšie ako iné. Patrí medzi nich napríklad meso, mliečne výrobky, vajcia, ktorých má snať každý silový športovec plnú chladničku. Tie by sa mali uchovávať v nízkych teplotách pod 5 stupňov. Ďalšou rizikovou skupinou sú na tuky bohaté majonézy alebo dressingy. Tie by sa rovnako mali skladovať pri nízkej teplote. V opačnom prípade by sa mohli pokaziť. Taktiež ich nenechávajte dlhšiu dobu na kuchynskej linke pri zbovej teplote, nakoľko ohrozíte ich zdravotnú nezávednosť. Ak si jedalníček naplánujete vopred, a varíte viac porcií naraz, dajte pozor na ich správne skladovanie. Použite vzduchotesné boxy alebo dózy, ktoré sú na tieto účely ideálne. Takto uložené jedlo v chladničke udrží čerstvosť dlhšiu dobu, ale nie do nekonečna. V prípade, že na rovnaké jedlo už niekoľký deň za sebou nemáte chuť, alebo viete, že ste to tentokrát s tým korením trochu prehnali, presunte krabičky z chladničky do mrazničky. Porcie naviac vám nevydržia dlhšie, a keď bude treba, stačí krabičku rozmraziť a na stole máte hotové jedlo. Veľkú časť jedálnička väčšiny ľudí tvoria obilniny. Tie spolu so strukovinami a korením patria do skupiny trvanlivých potravín. Platí pre nich rovnaké pravidlo. Po ich otvorení ich čo najskôr presypte do uzatvárateľnej dózy. Tam sa totiž nedostanú mole alebo ďalší škodcovia. A čo taký mak? Cítili ste neobvykle kyslú chuť makových zrniek? Kysla chuť pri maku a ďalších semienkach znakom toho, že to najlepšie majú za sebou. Tieto potraviny totiž nemajú veľmi v kyslík, kyslí, svetlo a teplo. Preto uvítajú tmavé prostredie a mierny chlad. To platí taktiež pre obľúbené orechové masla. Pri ich uskladnení sa ale orientujte podľa pokynov výrobcu, ktoré nájdete na obale. Niektoré orechové a semienkové oleje je ale vhodnejšie skladovať v chladničke. Tá ich uchrani pre teplom a svetlom, ktoré by mohli spôsobiť rýchle žltnutie oleja, ktoré ich znehodnotí. To isté platí pre vláske orechy, konopné či ľanové semienka a mak najmä v ich mletej podobe. Určite máte doma niekoľko rôznych ochucovadiel, ktoré pri varení využívate. Medzi najčastejšie používané paté rôzne druhy octov, balzamika, sojové omáčky a ďalšie dochucovadlá. Tie vo väčšine prípadov môžete skladovať špajzy. Po otvorení, ale už patria do chladničky. Podobné podmienky vyhovujú aj džemom, sirupom a rôznym zavaraninám, Ak si chcete byť správnym skladovaním istý, prečítajte si informácie na obale konkrétnej potraviny. Ak sa zaujímate o zdravý životný štýl, asi máte doma veľké zásoby čerstvého ovocia a zeleniny. Veľa ľudí si z ich skladovaním veľmi nelame hlavu a všetko jednoducho končí v chladničke. Myslíte si, že je to tak správne? Nie tak úplne. Niektorým druhom chlad chladničky vyhovuje, iným to naopak škodí. Do chladničky môžete s čistým svedomím uložiť bobulovité ovocie, rôzne šalaty a taktiež čerstvé huby. Pokojne ich tam dajte priamo v zakúpenej vaničke alebo obale a umyte ich vodou až tesne pred konzumáciou. Zabránite tak predčasnému kazeniu a zbytočnému vyhadzovaniu. Naopak chlad a temno špajze uvítajú napríklad zemiaky, cesnak, cibula, koreňová zelenina alebo karfiol. V kuchynskej skrinke s izbovou teplotou môžete nechať paradajky, avokádo, broskine, banány alebo aj papriky, tekvice a cuketu. A čo keď vidíte, že vaše avokádo alebo cuketa dosiahli plnú zrelosť a vy už nestíhate hneď spotrebovať? V tom prípade tieto potraviny presunte do chladničky, ktorá mierne predlží ich trvanlivosť. Snažte sa ich ale zjesť čo najskôr, pretože chlad chladničky môže zhoršiť ich chuť. Zakúpené časté meso, ryby a mlečné výrobky by ste mali ihneď umiestniť do chladničky a najlepšie na jej spodné poschodie. Tam je totiž typicky najnižšia teplota, ktorá predlží ich trvanlivosť. Mleté meso vydrží v chladničke približne 24 hodín, ryby, hydinu a hovedzie meso priemerne 2-4 dní a bravčové meso zhruba 5 dní. Ak máte čerstvo nakrájanú šunku alebo salamu od mesiara, spotrebujte ju do 2 dní. Dávate otvorené mlieko do priehradky v dverách chladničky? V tejto časti nie je kvôli častému otváraniu stabilná teplota a to môže skrátiť jeho trvanlivosť. Mlieko a mliečne výrobky majú totiž v oblúbe stálu nízku teplotu. Preto im vyhovuje zadná časť na spodnej polici chladničky. V prípade, že napríklad sír alebo jogurt rozbalíte a nedojete, Nezabudnite ho pred odložením do chladničky poriadne zabaliť. Všetky mliečne výrobky sú lakavým domovou rôznych patogénov, takže pred ich konzumáciou vždy skontrolujte ich dátumy spotreby, vzhľad a vôňu. V opačnom prípade by vás mohli čakať nepríjemné traviace problémy. Vajcia patria medzi obľúbené potraviny, ktoré sú bežnou súčasťou domácich zásob. Rovnako ako mlieko, majú radi stabilnú nízku teplotu. Áno, hádate správne, skladovať ich dvera chladničky nebude ten najlepší nápad. Radšej ich nechajte v papierovom kartóne a uložte ich do spodnej časti chladničky, kde im to vyhovuje najviac. Viete kam dávať chlieb a ďalšie pečivo, aby vám vydržalo čo najdlhšie chrumkavé? Zabalte ho do papierového sáčku, ktorý je vhodnejší ako ten igelitový. Zajistí totiž ľahké prúgenie vzduchu. Ako alternatívu môžete použiť aj čistú utierku, do ktorej pečivo zabalíte. To je potom ideálne vložiť do malej drevenej skrinky, ktorej sa hovorí chlebník. Zajsí totiž takmer ideálne podmienky pre skladovanie pečiva. V prípade, že pečivo nestíhate spotrebovať, odložte od ho do mrazničky a v budúcnosti si poďakujete. Také čerstvo rozpečené bagety z rúry prídu v ho takmer kedykoľvek. A to bude pre dnešný praktický diel Fitpointu všetko. Dúfam, že ste sa dozvedeli nové informácie, ktoré v svojej domácnosti využijete. Robili ste niektoré zo spomenutých chýb, ako napríklad skladovanie vajec či mlieka v dverách chladničky? Budeme sa tešiť na vaše odpovede v komentároch uvidíme sa pri ďalšom diele Fitpointu. Dovtedy sa majte krásne. Čaute.